Dobrý deň prajem, moje meno je Michal Kopecký a som autorom web stránky Zdarma. Chcem vám posunúť hodnotné informácie, ktoré využívajú vlastne tvorcovia webov, ktorým vy platíte vašimi ťažko zarobenými eurami a ja vám tieto informácie podám úplne zadarmo tak, aby ste si mohli vy jednoducho vytvoriť vaše vlastné web stránky a ušetriť tým čas a aj stovky eur za ich tvorbu. V prvom rade dôležité, čo si treba uvedomiť je, že prečo také niečo potrebujete a prečo ste stále ešte tu. Takže v prvom rade prečo? Ste tu preto pravdepodobne, lebo potrebujete svoju vlastnú web stránku. Máte nejaký problém, potrebujete sa prezentovať na internete, máte nápad, máte myšlienku, máte nejaký produkt, potrebujete e-shop, potrebujete nejakú stránku, ktorá by vás prezentovala, alebo nejaký blog. Ďalej, nechcete pravdepodobne míňať stovky eur na ich tvorbu, nemáte takisto žiadne predchádzajúce skúsenosti s tvorbou web stránok a možno na strednej škole vás učili robiť s programami ako sú Microsoft Frontpage a podobnými, kde bola potrebná znalosť aj HTML kódu. To tuto nehrozí. Takisto chcete sa to naučiť sami a mať to podľa seba. Kdežto keď zadáte nejakému profesionálovi tak, ako to má vyzerať, odkomunikujete mu vaše predstavy, vaše názory, ako by to malo vyzerať, tak stále nebude mať presne tú predstavu v hlave, takú, ako máte vy. Takže môžete si to robiť podľa seba, upravovať podľa seba a nakoniec budete spokojní s tým, že je to váš výtvor. Ďalej, hľadáte niečo jednoduché a rýchlo, čo zvládnete aj vy. Inak by ste tu neboli. Keby sa tu jedná o nejaký program alebo nejaké zložité nástroje, ktorým by ste nerozumeli a ktorým by ste neporozumeli hneď, tak pravdepodobne vás to ani nebude baviť a radšej si tých niekoľko stoviek eur nájdete a zaplatíte si profesionálom. Ale keďže sú tu jednoduché a rýchle nástroje, ktorými sa to môžete aj vy naučiť, tak absolútne nie je problém. A keď už viete a máte to svoje prečo, tak zvyšné ako už bude jednoduché a to ako vám vlastne ukážem ja a ponúknem ja úplne zadarmo. V prvom rade dostanete 10 tajomstiev publikovania web stránok online, ktoré som zozbieral za určitý čas a ktoré som dal dokopy, ktoré vám určite pomôžu, keď si budete vytvárať vašu vlastnú web stránku. A sú to vlastne tajomstvá, ktoré úspešné firmy a úspešní tvorcovia webov využívajú naplno a tým sú ich web stránky a projekty úspešné. Takisto dostanete pochopiteľné videonávody krok za krokom a zoznámite sa s prostredím, v ktorom budete tieto web stránky vytvárať a následne takisto dostanete moju pomoc a komunikáciu, ak budete potrebovať niečo vytvoriť, ak vám niečo nepôjde, ak budete potrebovať s čímkoľvek pomôcť, tak samozrejme vítam aj spätnú väzbu. To najzaujímavejšie z toho celého samozrejme bude, keď už si vytvoríte vaše vlastné web stránky v priebehu niekoľkých minút, hodín, tí náročnejší v priebehu niekoľkých dní a ďalej budete odo mňa dostávať zaujímavé informácie, ako vlastne publikovať svoju web stránku na internete a ako spraviť zo svojej web stránky úspešný nástroj a keď už dostanete nejakých tých návštevníkov na naše web stránky, tak aby ich neopúšťali, aby spravili vlastne to, čo vy od nich očakávate.
Takže myslím, že je to celkom jasné, prečo ste tu, ako vám viem pomôcť. Tak jediné, čo vám zostáva je, registrujte sa, je to úplne zadarmo a hneď vám príde na mail 10 tajomstiev, ako publikovať svoje web stránky online. Takže vyplňte formulár nižšie a teším sa na ďalšiu spoluprácu a komunikáciu. Majte sa.